tradícia na Lumarks Cup 2014? No určite, keď sme to takto začali, určite budem pokračovať ďalej. A ja by som rád aj v slovenskom pohári konečne v tabulke sa vyšplhal čím vyššie. To je môj sen, odkedy jazdím, takých 8 rokov asi jazdím truba. Ale strašne veľa zranení som mal, veľmi som na to tlačil, ale vek už asi, mal som troška pozvolnejšie a aj tak by sme k tomu prišli. Takže určite Lumark si dáme celý a slovenský pohár tiež vlastne. Držíme palce. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj Janko, chcem sa ťa opýtať, ty ako neohrozený jazdec svojej kategórii momentálne na vedúcej pozícii v tomto Lumark Cup 2014, ako sa cítiš, dotiahneš to do víťazného konca? No tak dúfajme, že áno, je tam náskok nejaký, išiel som všetky závody. Jeden z chalanov, ktorý je za mnou tu nie je, Gordán Peťo, a ostatní tu sú, takže bude čo robiť, udržať sa pred nimi, lebo tam mám nejakých 30 bodov náskok, čo za 2 preteky sa dá samozrejme stiahnuť, takže posnažíme sa. Dobre, a čo sa týka tvojej kvalifikačnej jazdy, kvalifikačného tréningu, zajazdil si tretí čas. Ako ti sedí táto tráť? Čo si myslíš o finálovkách? Ako to bude vyzerať? No, tam rozhodne aj kondička, lebo je to dosť členitý terén. 450 tu vyťahá ruky riadne. Tráť je vynikajúca, perfektne pripravená, nádherné skoky. Mal som obavy trocha z tých skokov, ale všetky sú úplne perfektne zvládnutelné. Aj na našej úrovni jazdeckej. Takže dúfajme, že budem niekde vpredu. No. Takže Janko nám asi zabojuje dneska, aby si nazbieral ďalšie body do celkového poradia Lumark Cupu a samozrejme slovenského pohára. A my mu budeme držať palce v ďalšom pretekaní a vo finálových jazdách. Takže díky za rozhovor, Janko, a držíme ti palce. Ďakujem pekne, chalani, zatiaľ. Michal Sliacký na treťom, Michal Jao na druhom a Janko Čunečka ako víťaz. Gratulujeme.